Panama Papers. Kauza, ktorá zatriasla politickým a biznisovým svetom. 11,5 milióna uniknutých dokumentov odhaľuje systém skrývania ziskov a neplatenia daní. Kauza siaha aj na Slovensko. Namočený sú v nej vraj aj švagor čínskeho prezidenta, ruský prezident Putin. Takisto ukrajinský prezident Porošenko, Asad či Mubarak. Pre účet na Paname už skončil aj premiér Islandu. Čo to vlastne všetko znamená? Prečo si bohatí zakladali účty na Paname? Ako celý systém podvodov môže fungovať? No a ako toto odhalenie môže zmeniť svet? A môže vôbec? O tom všetkom sa dnes pobavíme tu v štúdiu s advokátom Andrejom Leontievom z právnickej firmy Taylor Wessing. Andrej, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli hneď na úvod. Taká tá základná otázka, môžete nám veľmi jednoducho, prosím vás, vysvetliť, čo to vôbec teda celá tá kauza Panama Papers alebo panamské papiere, ako na Slovensku hovoríme, čo to vlastne je? Ja by som možno skúsil to priblížiť k situácii, ktorú si poslucháči vedia predstaviť. Keď idete za svojim právnikom, tak vášmu právnikovi poviete úplne otvorene a pravdivo všetky okolnosti vášho problému. Ten váš právnik si to väčšinou zapisuje alebo založí si k tomu nejaký akt, nejaký fajl, nejaký spis a do tohoto spisu potom postupne doplňa veci, ktoré pre vás robil, dokumenty, ktoré mu predkladáte. Takýchto spisov o konkrétnych klientoch je v advokátskych kanceláriách tisícky a stovky, čím väčšia kancelária, tým je ich viac. Uh-huh. A čo sa v tomto prípade stalo, že sa tieto spisy z jednej advokátskej kancelárie, ktorá sa špecializuje na zakladanie schránkových firiem, že sa dostali von, unikli. Pravdepodobne nejakým hackerským útokom a tieto kompletné spisy komunikácie, podkladov a dokumentov týkajúcich sa klientov sa dostali k novinárom, ktorí ich teraz analyzovali. Dobre, za normálnych okolností by to samozrejme bol problém minimálne v tom, že unikli nejaké osobné údaje, či je to komunikácia, či sú to čísla nebodaj nejakých bankových účtov alebo osobných údajov tých konkrétnych podnikateľov alebo ich partnerov, ale v tomto prípade je ten problém ešte väčší, pretože tu sa tu bavíme o tom, že to všetko je kvôli tomu, alebo teda väčšina z toho, aby boli zakryté vlastne zisky, odkiaľ tie peniaze pochádzajú a prípadne, ak sú z nejakej nelegálnej činnosti, aby sa šikovne vyprali, zlegalizovali a dali bežne používať. To je ono? Áno, je to tak, že v tom spise advokátskom vy môžete mať kľudne rozhovor s klientom, kde sa vám prizná k nejakému trestnému činu, k nejakej vražde a napriek tomu je to informácia, ktorú by ste nechceli, aby sa zverejnila. A toto presne sa tu stalo, že unikli dokumenty, ktoré preukazujú často pololegálne alebo až nelegálne aktivity tých klientov, lebo ich v dobrej viere a spoliehali sa na to, že sa to nikto nedozvie, povedali svojmu advokátovi. To najčastejšie sa spomína v tej súvislosti, možno okrem tých mien, ktoré som už ja uviedol, že ruský prezident, ukrajinský prezident, nejaký bratranec čínskeho prezidenta, ale aj povedzme Bašar Asad, sýrsky prezident, bývalý egyptský prezident Mubarak. Ja by som to možno vysvetlil trošku z druhej strany. Hovoríme, že je to advokátska kancelária, z ktorej tie dokumenty unikli. A táto advokátska kancelária mala špecializáciu a to bolo zakladanie schránkových firiem v daňových rajoch. To znamená, musíme si asi povedať najskôr, kto sú typickí klienti, ktorí si zakladajú firmy schránkové firmy v daňových rajoch. No ja by som vám na Slovensku odpovedal, že nejaký politik alebo či nie? Je to jedna z tých troch najtypickejších situácií. Ja by som povedal asi aj tá, ktorá nás najviacej desí tuto na Slovensku a celkovo vo východnej Európe. Ale sú ešte dve iné kategórie. Prvá, tá, nad ktorou si myslím sa môžeme všetci pousmiať, to sú osoby, najmä často aj napríklad z bývalého Sovietskeho zväzu, kde legálne peniaze sa skrývali v daňových rajoch nie preto, že by sa z nich nechcelo platiť, že by sa z nich nechceli platiť dane, ale preto, že tie osoby sa báli o svoju bezpečnosť. To bol legitímny dôvod, aby vám neuniesli dieťa, tak ste sa tvárili, že nie ste majiteľom nejakej fabriky, je to nejaká spoločnosť, ktorej majiteľa neviete vlastne dohľadať. Mm-hmm. Potom bol pololegálny dôvod, keď to tak nazvem, a to je daňová optimalizácia. Tá daňová optimalizácia v určitej miere vie byť legálna. To znamená, že ak si vyberie napríklad veľká korporácia, a to môžu byť aj známe nadnárodné Google holdingy. Google napríklad, alebo ja neviem kto. Presne tak, vyberie si nejakú destináciu, kde je veľmi výhodné mať holding, to znamená matku, lebo napríklad dividendy, ktoré tam dotečú, sú nejak špeciálne zdaňované. Aha. Tak toto je legálny dôvod daňovej optimalizácie. A potom je daňová optimalizácia, ktorá je nelegálna a to je klasický príklad, napríklad, že vy idete ako slovenský podnikateľ predať vaše akcie vašej fabriky, ktorú ste sprivatizovali a máte už aj kupcu, ktorý je nejaký zahraničný strategický investor
a poviete tomu kupcovi, že dobre, skôr než odo mňa kúpiš tie akcie, ja ich vložím do cyperskej spoločnosti, ty ich kúpiš od tej cyperskej spoločnosti a ten zisk, ktorý som ja na predaj tých akcií zarobil, zdaním na Cypre. Respektíve nezdaním, lebo tam tá daň na to není. Jasne, rozumiem tomu. Ak je to urobené účelovo, len preto, aby sa vyhol na Slovensku dani, tak to by bolo nelegálna daňová optimalizácia. Ak to teda chápem, tak isto nemôžeme povedať, že teda všetky mená alebo skrátka firmy, ľudia, ktorí sa objavujú teda v tých uniknutých dokumentoch, že sú to proste zločinci, to sa teda nedá povedať. To nemôžeme, ale ak si pomôžeme štatistikou, tak vychádzal by som skôr z premisy, že tí, ktorí majú účty a firmy v daňových rajoch, robia niečo nekalé, iba že preukážu, že sú to malé percento tých, ktorí sú tam legálne. Takže nechceme nikomu krivdiť, ale zase nemôžeme sa tváriť alibisticky, že je to 50 na 50, či je tam legálne alebo nelegálne. Tá štatistika ukazuje, že väčšina tých schránkových firiem robí niečo nelegálne. Áno, no tak napríklad sa spomína meno jedného z najlepších futbalistov sveta súčasnosti, Lea Messiho, a čo ja si pamätám, tak on mal problémy s daňami aj doma v Španielsku, teda doma, no skrátka v Španielsku, kde pôsobí. Čiže, no ale nechcem to tiež nejak komentovať. Skôr mi v tej súvislosti napadá otázka, že čo znamená to, ak sa dnes hovorí, že tá kauza siaha aj na Slovensko, že je tu nejaká stovka alebo viac ako stovka mien, ktoré cez Slovensko sa mali pokúšať údajne prať peniaze? A možno podotázka k tomu, keďže som sa na to včera pýtal aj novozvoleného šéfa parlamentu, že môžu teda naši politici v tomto momente hovoriť, že nás sa to vôbec netýka, to my tu nebudeme riešiť nejaké problémy zo zahraničia znovu, keď tu máme problémy so školstvom, zdravotníctvom a podobné. Môžu si to dovoliť tvrdiť v takejto situácii? Tak ja si myslím, že politici by mali byť poslední, ktorí by mali hovoriť, že sa ich to netýka, lebo ten tretí najzávažnejší dôvod, prečo sa tie schránkové firmy používajú dnes, je na zastrenie kontaktu biznisu s politikmi a úradníkmi. Slúžia ako dymová clona na to, aby politici, ktorí porušujú konflikt záujmov, robia rôzne biznisy na báze provízií, aby tieto peniaze, ktoré nemôžu samozrejme v svojej krajine legálne preukázať, aby tieto peniaze dostávali vyplatené na tie schránkové firmy v daňových rajoch. No ja vás tu len na sekundu preruším, lebo áno, už zo zdrojov a z informácií, ktoré má k dispozícii aj od našich českých investigatívnych kolegov, napríklad sa tam objavuje istá pani meno Jana Lütken, pozorný poslucháč aj nášho rádia a vôbec správ, si ju isto vie spojiť s kauzou Interblue Group, kde Slovensko prišlo o milióny eur na podhodnotenom predaji emisných kvót a zrazu šup takéto mená znovu aj tu. Čiže nechcel som vás prerušiť, ale chcel som naozaj ilustrovať, že nejaká tá spojitosť s týmito vecami tam je a treba povedať, že emisie predával náš štát, Slovenská republika. No, tak určite áno, to je veľmi dobrý príklad a možno keď sa pozriete aj na ten zoznam tých politikov a štátnikov, ktorý bol zverejnený, tak jednu spoločnú črtu tam vyčítate a to je, že sú to hlavne politici z bývalých socialistických krajín a rozvojových krajín. A to je na tom veľmi nebezpečné, že v týchto krajinách si ten štát nevie dať pozor na tie svoje verejné financie a dopustí, aby vlastne tí politici z toho čerpali nejaký osobný prospech. A preto si myslím, že je to téma, ktorá pre Slovensko veľmi dôležitá. Tá téma je možno menej dôležitá pre Francúzsko, kde sa budeme baviť hlavne o tej daňovej optimalizácii, ktorú ja považujem za sivú zónu. Ale vo východnej Európe hovoríme o tom najhoršom, o tej najhoršej forme a to je to prerastanie politiky a biznisu a pranie peňazí z korupcie, z politickej korupcie, z úradníckej korupcie. Čítam to správne, že toto je v princípe aj výzva advokátov, ale keď sa dívam aj okolo aj občianskej spoločnosti na jednoznačné prijatie naozaj prísneho protischránkového zákona, na základe ktorého nehovorím, že rovno vylúčime všetky schránkové firmy túto z verejného alebo súkromného života, ale aspoň nejakým spôsobom okresáme tie ich možnosti takýmto spôsobom kradnúť najprv a potom skrývať ešte aj tie peniaze a konečných užívateľov, ktorí, ja neviem, niekde na Belize alebo v Paname si potom kúpia peknú jachtičku alebo baráčik alebo čo všetko ich napadne skrátka. Presne tak, to už ste ukázali, ako sa potom tie peniaze legalizujú, to sú cez tie domy a tie jachty. Ale áno, na Slovensku je veľký záujem a našťastie vyzerá, že je aj politická vôľa, dokonca možná väčšia ako v Európskej únii, lebo my sme si našimi kauzami so schránkami už prešli. Toto je veľká kauza pre Európu a pre celý svet, ktorá možná trošku potrasie tú verejnú mienku a prida dynamiky do toho, ako proti schránkam postupovať. Lebo dnes tu máme nejakú smernicu, štvrtú smernicu Európskej únie o praní špinavých peňazí, ktorá je veľmi vlážna. Je to veľký kompromis medzi Cyprom a inými krajinami v Európskej únii, takže tam nič dramatické není. Možno práve táto kauza potlačí aj ten tlak v rámci Európskej únie, že to treba začať riešiť. Na Slovensku si myslíme, že ten čas už dospel a tí politici
zatiaľ ukazujú ochotu to riešiť. No, minimálne v tých prioritách pre programové vyhlásenie vlády sa hovorilo, že toto je jedna z tém, ktorú určite budú chcieť politici prijať. Ďalšia z tém je majetkové priznania. No ale zas zákon o konflikte záujmov je ústavným zákonom, pokiaľ sa nemýlim, tak snáď sa dokážu všetci poslanci politického spektra dohodnúť, aby teda prijali niečo seriózne, čo to okliešti. To je vlastne aj tá otázka, ale vy ste už čiastočne aj zodpovedali, že či vôbec je možné očakávať po niečom takom, že svet trošku zasa vyspeje, že sa trošku zmení. Ja teraz nehovorím o Rusku, tam to bude asi problematické, alebo o Číne, ale minimálne, čo sa týka krajín Európskej únie, možno je naozaj čas ukončiť s Cyprom tieto veci a tak skrátka zakázať jednoducho takéto pokutné všelijaké prenášanie peňazí a akcií a investícií. Ono je veľmi zložité nájsť riešenie. To si treba povedať, že voči tým schránkam bojuje Európska únia aktivnejšia alebo menej aktívne už 30 rokov a nikdy sa nepodarilo nájsť nejaké 100% riešenie. My ako advokátska... Niekto hovorí, že to je práve tým, že tí politici na tom participujú, tak... Určite tak, áno. Tak je toto, že je problém potom... Máte silný protitlak, ale my ako advokátska kancelária sme pripravili tu pre nadáciu Zastavme korupciu jeden legislatívny zámer, ktorý si myslíme, že nie je síce ideálny, ale posunul by celú tú diskusiu o krok dopredu. A myslím si, že ak bude politická vôľa prijať riešenie, tak sa môžeme po dlhej dobe stať v niečom aj ako keby lepší ako zvyšok Európy, v niečom modernejší a ukázať jedno možné riešenie, či sa osvedčí alebo nie, budeme sledovať, ale myslím si, že nemôžeme čakať na odpoveď, že príde z Európskej únie. Teraz je to na nás a na slovenských politikoch, aby ukázali, že sa pokúsime nájsť riešenie, aj keď nebude 100%, ktoré tie schránky v tom verejnom živote a v tom biznise so štátom zreguluje. My nehovoríme, že ich má vytlačiť, áno. My potrebujeme len to, aby schránky museli odkrývať konečného užívateľa výhod, aby informácie, ktoré dneska sú v registri konečných užívateľov výhod, boli pravdivé, a keď nie sú pravdivé, aby sme mali koho sankcionovať. Áno, presne tak. Toto sú vlastne aj tie najväčšie slabiny, ktoré bývalá opozícia, ktorej čas dnes už je súčasťou vládnej koalície, vyčítala tomu poslednému návrhu o verejnom obstarávaní. Tak uvidíme, či sa to podarí, lebo aj tá akcia celá Štrngám za zmenu, ktorú ste dávali potom a samozrejme mimovládky dávali podpisovať ako záväzok politickým stranám pred voľbami, aby a medzi nimi aj toto, aby teda to bolo, aby sa to prijalo, tak nie som si istý, ale mám pocit, že Smer a SNS nepodpísali túto výzvu, ale nechcem to teraz hovoriť celkom isto, tak uvidíme, ako sa k tomu postaví ministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská, ako sa k tomu postaví celá vláda, či bude mať dostatočnú podporu, aby sme mohli, povedzme, v našom ďalšom rozhovore povedať, že áno, tieto kauzy sa dejú, ale na Slovensku už veľmi ťažko, lebo máme dobrú a prísnu legislatívu, ktorá je zároveň aj vymožiteľná, napríklad cez tie sankcie a pokuty. Andrej Leontiev, partner advokátskej kancelárie Taylor Wessing. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli a ešte príjemný deň želám. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vždy rád prídem. Ďakujem. Dovidenia.